Boli sme svedkami naozaj napínavého zápasu, v ktorom naši chlapci ukázali obrovskú bojovnosť. Trošku som zaspal. To nevadí. Dramatizovať sa to začalo až v tretej tretine. Precíznou kombináciou sme preniesli hru pred superovú bránu. A tam sme vďaka skvelej priestorovej orientácii stanovili konečné skóre. To nech si pozrie z archívu. Aby ani vám neušiel váš obľúbený program, príďte si k nám po jedinečnú TV od Orange s neuveriteľným až 31-dňovým bezplatným TV archívom. Orange.